Pekný večer, slovanisti, slovanistky, slovaničata. Vítame vás pri 0. dieli podcastu My sme Slovan Bratislava. Spolu so mnou tu je Jaro, ten nám povie svoj životopis o chvíľu. Najprv zhrnieme, o čom tento podcast bude. Takže mal by sa vysielať na týždennej báze. Každý útorok by mohol vychádzať, to doladíme. Doladíme techniku, zvuk, osvetlenie. A hlavne chceme sa venovať nášmu klubu. Chceme spojiť fanúšikov, prilákať ich naspäť na štadión, rozoberať zápasy, budúcnosť, proste všetko. Taký guláš, ale nech to má hlavu a petu. Takže, Jarko, predstav sa nám. Čaute, som celoživotný slovanista, rodák z Trnavy. To je častokrát sranda pre všetkých mojich kamarátov. Trnava ako najväčší rival. My sme boli slovanistická rodina a bolo to pekné tam vyrastať ako slovanista. No, kedy si utiekol? 7-8 ročný som odtiaľ utiekol, ale... To už si dostal rozum, chápem. Ale tie začiatky v škole boli častokrát úsmevné. Pani učiteľka, keď sa nás v prvej triede pýtala, kto chodí na futbal, všetci chlapci z triedy sa hlásili okrem mňa a pýtala sa ma, prečo ja nechodím. Povedal som, že ja chodím, ale chodím do Bratislavy. Keď sa pani učiteľka opýtala, ako môžem ako Trnavčan chodiť do Bratislavy na futbal, tak som povedal, chodím s rodičmi, chodím s babkou, s detkom, všetci sú slovanisti, tak som aj ja slovanista. Učiteľka sa snažila mi vysvetliť, že v živote by si mal človek vedieť urobiť aj vlastný názor. Nemal by opakovať všetko po rodičoch. Tak som jej povedal, že ja si viem spraviť aj vlastný názor. A na to pani učiteľka, čo keby som mal otca nejakého drogovo závislého autíčkára a mamu prostitútku, tak som jej na to povedal, že potom by som musel aj fandiť Spartaku Trnava. No. Áno. To bolo len tak nadnesenie. No. Trnavu mám stále rád ako mesto, mám tam veľa rodiny, veľa kamarátov a rád tam chodím na zápasy Slovana. Dobre, takže predstavenie máme. Takže v dnešnom diele by sme sa chceli venovať hlavne ére Ivana Kmotrika mladšieho, potom zabrdneme do 12. kola slovenskej Fortuna ligy, kde sme privítali druhý tým tabulky pod Brezovu, prekvapenie, ale asi zaslúži, všetko sa k tomu vrátime. A na záver sa budeme venovať štvrtočnému zápasu v Bazileji, v podstate nášmu obľúbenému mestu, čo sa týka futbalu Eška Slovan Bratislava. Samozrejme, je to mesto a štadión svätého Jakuba v Bazileji, miesto, kde Slovan dosiahol najväčší úspech klubovej histórie slovenského aj československého futbalu. A v roku 1962 na tom štadióne slovanisti porazili Barcelonu vo finále pohára víťazov pohárov. Pripomíme si aj strelcov tých pamätných gólov. To necháme tam, keď tam dojdeme. Tak pomena toho nášho Ivana. Ivan. Ako hodnotíš jeho, najprv začneme celkovo, kam posunul klub? Je to kontroverzný človek, zažil dosť kontroverzných momentov, ale k tým sa My musíme... To zaujíma médiá, také kontroverzné, nás zaujíma to, ako posunul ďalej Slovan. Bol to slovanista srdcom, srdciár, to treba povedať. Mali sme niekoľkokrát možnosť sa s ním nakrátko stretnúť po zápasoch. Dokonca máme aj fotky, neviem, niekedy to zverejníme, keď už máme aj nejaké fotky, vždy bol ochotný k nám a vždy sa správal ako hrdý slovanista a skutočne zo srdca sa tešil z úspechov, keď sme ho stretli po zápase, keď Slovan vyhral slovenský pohár v Trnave alebo v Poprade, alebo pri oslavách titulu. Prepáč, že ti skáčem do ročí, ale čo povieš na to, na tú poslednú tlačovku, keď pán trenér povedal, že Ivan mladší miluje asi Slovan najviac zo všetkých. Tak najviac milujem Slovan ja, ale obrazne povedané to bude pravda. Tak musel sa mu ťažko odchádzať. Možno by odišiel definitívne, možno sa za chvíľku vráti. Na poslednej tlačovke tréner Weiss spomenul medzi rečou, že niekedy stačí jedna večera a tá vyrieši všetky veci. Ja som čítal zase odpoveď pána Ivana, mladšieho.
ktorý povedal, že má jeho telefónne číslo, ma nevolal, tak dúfam, že to vybaví ako chlapi. A nech to je na dobro nášho slova. No tak, ale došiel v roku, tuším, 2015-16 na pasienky, treba povedať, kde to zrovna nebolo ideálne. Myslím si, že celkovo to prostredie už asi nesplňa v dnešnom svete žiadne kritéria športoviska, aj keď samozrejme na svete sú aj horšie štadióny. Takže nás prichýlili, boli sme tam, vymaľovali sme im to tam a začala éra. Tak tie pasienky sa vymaľovali ešte v roku 2008-2009, keď tam Slovan prišiel z tehelného pola. Posledný zápas sme hrali na tehelnom poli a si už aj nepamätám s kým, či s Mijavou alebo s kým to bolo. Potom sme prišli na pasienky, vymaľovali sme ich. Dali sa tam aj nejaké modré sedačky, ak sa dobre pamätám. Ale na tú éru ani nechcem spomínať. To boli ťažké časy. Aj keď nedávno som si na to spomenul, lebo bol som na zápase Slovana B zhruba pred 2-3 týždňami, keď hral s Račou. A vrátil som sa na pasienky na ten štadión. A ešte bolo také síchravé počasie, pršalo. Povedal som si dobre, že tam nechodíme, lebo nebolo to príjemné sa tam vracať. Ale poďme naspäť k Ivanovi Kmotrikovi mladšiemu. Prišiel do Slovana pred sezónou 2015-16, ako sa dobre pamätám. Spolu s ním prišiel aj nový generálny riaditeľ Rišo Trúc. Ten nedal začiatok? Spolu s Ivanom Kmotríkom prišli spolu, bol to bývalý rozhodca. A prinesli rovno aj nového trénera do Slovana, Gréka Papa Vasiliu. Ja som tak ho nemal rád. Teraz keď si ho spomenul, tak som si spomenul aj ja. To znamená, že keď si ho vôbec nepamätám, tak to bolo, asi nestojí ani za reč. Tak mal veľkú reklamu okolo seba, rozprávalo sa, že prišiel z Anglicka, že tam pôsobil niekde v Newcastle a pri Stoke City ako nejaký, neviem, či mládežnícky tréner alebo nejaký člen realizačného tímu. Pamätám si, že nikdy nepovedal ani slovo po slovensky, nebol ochotný sa učiť, všetko absolvoval len v angličtine. To bol veľký rozdiel medzi ním a ďalším trénerom, čo prišiel. No v podstate trénerov sme za éry Ivana skúšali dosť veľa. Niektorí si možno že aj nespomínajú na nejaké mená ako Vukomanič. Vukomanovič, to bol tréner, ktorý vystriedal zrovna tohto Gréka Papa Vasiliu. A si ho pamätám tým, že hneď na prvej tlačovke privítal všetkých po slovensky a povedal, že sa má záujem učiť slovenčinu, aby mohol aj s hráčmi komunikovať po slovensky. Ale ani jeden, ani druhý nezískali so Slovanom titul, tak preto sú to asi takí tréneri, ktorí... Ale nezačala tým éra, že sme začali voziť hráčov z toho regiónu pri ňom? Tak v tom období už tu bol Milinkovič, tu bol už skôr ten... Vlastne niekedy v tých časoch končil okolo roku 2016-17 Slovane. Ale na ten región je podľa mňa dobre sa obracať. Horšie je sa obracať na západné krajiny. Áno, to môžeme spomenúť. To sme sa aj bavili pred vysielaním, že tento scouting, lebo tiež som bol prekvapený, ak sa teraz spravili čistky, že existoval na Slovane scoutský tím. Vždycky som mal pocit, že také niečo nikdy neexistuje. Nikdy sme o ňom nepočuli, žiadne meno sme nepočuli nikoho, kto by tam bol. Stále som bol v takom domnení, že tam možno je nejaký človek, ktorý jedná s agentami, ktorí samozrejme určite im tam každý týždeň vyzváňali s hráčmi a púšťali mu zostrihané videá, ale že tam je scoutský tím, tak to som bol normálne šokovaný. Preto mi je aj divné, že jak si spomínal ten región, že sa na ňo neobrácame viacej, ale vo väčšej kvalite, lebo podľa mňa hráči, ktorí k nám prídu do západných krajín, tak si povedzme pravdu, zase taký finančne silný nejsme, aby sme mohli preplácať všetky krajiny od nás smerom na západ a že napríklad taký Andreas Green, ktorý od malička vyrastal na ostrovoch, zakotví v Bratislave a keď si pozrieme, koľko zástavok, on vieme, alebo v žargóne, koľko vlakových staníc, kde mohol vystúpiť a dali mu lepšiu ponuku a lepšiu ligu a nikde ho nezobrali, že sa zastavil až na Slovensku. Ak bol to isté, neviem. Teraz Voet bude možno podobný prípad. Hráč, ktorý
trošku hral v holandskej lige, v nejakom Zvole, prípadne možno v belgickej lige. Ale keď sa tam neuplatnil ani v prvej, ani v druhej lige, tak myslím, že to nie je vhodný hráč pre Slovan. My by sme sa mali viacej obracať na Južnú Európu a prípadne na krajiny ako ale Gruzínsko. A možno, že sú výnimky, ale to zase je typológia hráča. Lebo taký Juri de Kams došiel niekde odtiaľ, ale on mal v náture, že to je proste dríč. Ako dríča uvidíš všade, hej? Ako nevyspustil súboj, odmakal to, akože ja som ho mal strašne rád. Ja ale keď dojde už taký rozdielový hráč, by som to nazval, ktorý už má ukázať aj nejaké umenie, lebo bojovať by mal každý, tak to je ten prípad Greena a Agba. Ja keď som videl Agba prvý zápas, dal dotuším pohár, neviem, preto komu nastúpil, on dal každú loptu dole, obzrel sa, posunul ju, všetci boli nadšení. Vravím si, že to hlava hore, že paráda, ale on, ešte vravím, on keď sa rozhorá, pridá, že bude super. Ale to bol jeho najsvetlejší zápas, on tak hraje stále. On, aký mal dvojku zaradenú a tým ide celé pôsobenie Slovane, je v jednej rýchlosti konštantnej a hotovo. Je pravda, ja som od neho čakal podstatne viac. Ešte sa chcem vrátiť k tomu Dekampsovi. Jeho prezývka bola Animal, čo zviera. A asi vedeli kamaráti, ktorí mu dali, že prečo ho tak prezývajú. Ja som mal rád, lebo keď bol Slovan v stávkových kanceláriách a boli vypísané karty na hráčov žlté, tak toho som mal hneď prvého na tikete, lebo to bola taká záruka, že by to mohlo padnúť. Pri tom kurze, aké tam bývali, vždy v Trnave som sa obával, aby nebola červená z jeho strany. A keď už bola, aby nebola nejak veľmi rýchlo v prvom polčase. Ale vráťme sa k tomu Ivanovi Kmotríkovi mladšiemu a k jeho ére. Začalo to teda dvomi druhými miestami. Za trénera Papa Vasilia a za trénera Vukomanoviča. Potom v tretej sezóne, keď už Vukomanoviča vymenil tréner Ševela, Slovan skončil zase len druhý v lige. Vtedy výnimočne za Trnavou. No to bola taká sezóna, ktorú... Našťastie sme tú sezónu vylepšili aspoň víťazstvom vo finále Slovenského pohára v Trnave. Tam sme boli spolu, keď Slovan vyhral s Ružom Berkom. Zrovna tam sme sa fotili s Ivanom Kmotríkom. Ja to chcem povedať tak, že... Tak trošku tak... Mne sa zdá, že sa Ivan s Porom dohodli, že Ivan pustí mi to, že ja to chcem predať, že nech to má nejakú cenu, lebo tá sezóna bola taká zvláštna, tá Trnava ani futbal nehrala, zrazu bola majster. Ako je to naša chyba, že sme ich nepreskočili, ale mám taký, aj keď ma nebudú mať Trnave teraz radi, že tam to nebolo s kostolným poriadkom. No, Slovanie v tom období sme si tituly až tak veľmi nevážili. Bolo predtým, keď boli nejaké tituly a na poslednom zápase, kde sa udeloval titul a bolo tam 1000 divákov, pre nás to už bola bežná samozrejmá vec. Potom prišli 3 roky bez titulu a teraz s novým štadiónom je tu nová éra. 4 tituly v rade, pod všetkými je podpísaný Ivan Kmotrík mladší. Tak to je. Rekord slovenský, verím, že tento rok bude 5. titul a či zostanú Kmotríkovci majiteľmi Slovana, alebo nezostanú, to je otázne, ale tak ťažké dávať do futbalu na Slovensku peniaze, takíto blázni sa málo nájdu, ako našli by ich sa mnoho, len nemajú peniaze. No takže to je tak, keby sme my mali také peniaze, tak by sme to asi chceli kúpiť. Ale to... Rodine Kmotríkovcov patrí veľká vďaka za to, že máme tento štadión, lebo sa obávam, že keby tu neboli oni, tak stále sa trápime na pasienkoch a určite sa nám tu ani nechce rozprávať o Slovane, tak ako sa rozprávame dnes. To je pravda. No, ale tak poďme tým hráčom. Tak najväčšia hviezda za Jevery, to je asi jasné. Vychovali sme u nás smrťaceho zabijáka, ktorý prvú sezónu síce ešte sa len rozohrával, ale v druhej to už rozbalil. Andráš. Andráš Košporár. Krásne spomienky, krásna éra Slovana a verím, že to bol aj srdcial, nie? Že verím, som o tom presvedčený, že on si k Slovanu vytvoril aj citový vzťah, sledujem ho na Instagrame, častokrát pozdravuje slovanistov, teší sa z víťazstiev Slovana aj teraz a škoda, že sa nevrátil, bolo také obdobie, že sme všetci dúfali, že sa aj vráti a pomôže nám hlavne v európskych pohároch.
No tak ten typ útočníka, to je ťažký tovar. To je veľmi vzácný, to dovie dávať goly, tak je boháč. Asi tak. Jasné, je to výnimočná vec nájsť takého hráča, priniesť ho do klubu, ako je Slován. Lebo väčšinou, keď je niekto šikovný, tak skončí. Nie. On tú ligu tak prerástol, asi možno, že je tá liga aj tak slabá, keď sa mu zase toľko nedali zahraničí. Lebo keď si pamätáš poslednú sezónu, on už nastupoval niekedy len tak v závere, na pár minút, chod tam rýchle im daj gól, lebo horíme a on došiel a za 2 minúty, za 10 minút dal gól a mali sme 3 body a všetko bolo v poriadku. Ale presadzoval sa aj v zápasoch Európskej ligy, nielen našej ligy, čiže tam dokazoval svoju kvalitu. Mal tam tú podporu toho nášho, možno druhého, ale tak jeho povaha tomu nesvedčila mohu. To bol tiež šikovný futbalista, ale bohužiaľ povahovo nebol taký srdciar, ako bol Šporár. No to je potom, čo do ešte stojí za zmienku z tých lepších? Ako niektorí ešte hrajú do dneska, ako Abena. Bol tu výborný brankár Greif za tej éry. Bohužiaľ skončil tak, ako skončil. No, neukázal slovanistické srdiečko, ktoré sme od neho najviac čakali všetci, že to je odchovanec. No týmto odchovancom neodišiel dobre, ale ani sa mu nedarí ďalej v živote, aspoň po fotbalovej stránke, neviem. Tuším, že má zdravotné problémy veľké. No má ich už ale dosť dlho. Hej. No keď sme pri týchto, že si načítal do tých odchovancov, čo vravíš na našu, keď to nazveme, akadémiu? Lebo už len keď spomenieme k Motrikovú éru, že tam odtiaľ nikto nevyšiel, keď dáš Greifa, dá Svelca, ktorý už tu nie je, ale neprodukujeme futbalistov. Ani aspoň nejakého obráncu, že bude tvrdý, behavý, srdcia, šmíkať sa. Nič sa odtiaľ neleze. Neprodukujeme, to je pravda. Aj v B-mužstve Slovana sledujem niekedy tie ich zápasy. Teraz som spomínal, že som bol na zápase s Račou. Prehrali 0-1 z Račova. Nebol tam nikto, kto by ma upútal. Neviem, čo je za tým, ale je to vec, ktorá ma až tak veľmi netrápi. Nech produkujú iné kluby na Slovensku hráčov pre Slovan a hráči potom nech idú sem. My sa musíme sústrediť na inú úroveň futbalu, na tú najvyššiu, na Fortuna Ligu, na európske súťaže a hráčov nech vychovávajú iné kluby pre Slovan. No ale potom začína jeden veľký problém, ktorý tu trvá roky, že slovenskí futbalisti, ktorí sú výborní vo svojich kluboch, dojdú do Bratislavy a aké by pre nich skončil svet. Oni už nechcú ísť jak Češi, že to je medzizástavka. Proste oni tu skončia a rapidne sa zhoršia. Ja si pamätám, keď som ešte kúkával góly, body, sekundy, došli sme do Prešova, nás tam vytrieskali góly, Šláhor, Šesták. Čo? Tak sme ich kúpili. Hrali tu, koniec. Trenčín, Peltier, kto tu bol? Proste všetko, čo sem dojde, ja neviem, či sme začarované mesto pre týchto slovenských futbalistov, lebo v tej novobodovej ére, my z zásadých časov to bolo iné, vyrástli inde, ale hrali za Slovan kvalitní futbalisti, vedeli to, ale momentálne, čo dojde Slovák do Bratislavy, neviem. Tak tí najlepší Slováci, aj keď ťažko je vôbec hovoriť o najlepších Slovákoch, lebo ja nevidím žiadneho šikovného alebo takého dobrého hráča ani v 21-tke, ani v reprezentácii. Ja keď si pozriem tú reprezentáciu a mal by niekto z tých hráčov ísť hrať do Slovana, ja tam nevidím nikoho, koho by som chcel. Radšej som za kvalitného cudzinca, aj keď ľudia to asi nepočúvajú radi, ale ako srdciar slovanistický mne ide o Slovan. V prvom rade až potom o slovenský futbal a o reprezentáciu a radšej tu budem vidieť na tom stoperskom poste trebárs Gruzinca Kašiu, než niektorého zo slovenských reprezentantov, lebo nikto na to nemá kvalitu. To ani nehovorím o krajných obráncoch v reprezentácii. Čak Pekarik to bude hrať ešte 10 rokov. Už bol v Afrike, to prešlo 10 rokov, pravý obránca, nikto ho ťa nevie dostať. Mne to pripomína Laca Pecka, keď skončil v útoku, tak sme ho dali na pravého obráncu a on tam hral a všetci, čo tam mali ho proste vytlačiť, tak mu nesiahali pokotníky, tak tam hral
že si už ľudia pomaly robili z neho srandu, že či tam chce zomrieť. Bohužiaľ, slovenský futbal veľmi upadol, reprezentácia nič, 21 sklamanie a jediným spojením Slovenska s nejakým európskym futbalom sú samozrejme individuality ako Škriňár a Lobotka v kvalitných kluboch, ale potom je to náš Slovan, ktorý hrá Európsku konferenčnú ligu. Ináč by Slovensko na mape Európy futbalovej vôbec nefigurovalo. Ale o tom sme sa asi nechceli rozprávať. Poďme k nášmu Slovanu. Čo? Tak ešte máme? Takže v podstate Ivanovi mladšiemu to tak budeme rozprávať. Ďakujeme. Zapamätáme si jeho rekordné 4 tituly. To asi ťažko niekto na Slovensku vyrovná 4 tituly za sebou. A snáď Slovan toto ešte prekoná už tento rok. A ešte sa s ním definitívne nerúčime. Tak to by som bol. Škoda, že sa stretli dve palice, keď to tak nadnesem, myslím, trenera Weissa a mladého Ivana, že si nevedeli, ako sa... Škoda, že tie dve palice nenašli spoločnú reč. Tak, lebo to je... Lebo keď už aj došiel náš posledný tréner za éry Ivana mladšieho, tak už začali aj tie nákupy vyzerať podľa nás, fanúšikov, k čomu. Len škoda, že tí chlapci sú dosť starí. Myslím na tých našich dvoch Gruzincov. Lebo to, čo odvádza Džaba, tak to je niečo neuveriteľné. Podľa mňa, môj názor je taký, že pri ňom trpí Kúco. Lebo on to všetko dokáže v našej lige spraviť sám. Ja sa teraz nechcem dotýkať nejakej zostavy, ale prečo hráme v lige ešte doma s dvoma šeskami. Potom Kucová hra trpí, lebo on kvázi nemá čo robiť a musí rozmýšľať a vymýšľať, čo zase není jeho pozícia. On nevie dať tú prihrávku za obranu. Tak vie, ale nepravidelne, není to Spielmacher. A aj podľa mňa títo dvaja s rovnakým zameraním sú v našej lige škoda, hlavne pri domácich zápasoch. Súhlasím. To by sme buď mali hrať iba na troch obrancov a dve šesky, ale pokiaľ hráme na štyroch obrancov, tak dve šesky v našej lige je zbytočne. Mali by sme hrať ofenzívnejšie. Preto mi je trošku ľudo toho Kucku, lebo sa nezaslúži tú kritiku. Kali o to očakával veľa. Je to kvázi ikona slovenského futbalu novodoba. Pobehal svetové týmy, čo sa zase dlho nikomu nestane, jak to vyzerá. Takže nech si ľudia z neho nerobia srandu za to, že hrá za Slovan. Tak vieme, jak to na Slovensku, buď Slovan milujú, alebo nenávidia. Kašia, pohoda. Skvelý hráč. Dúfam, škoda, že ich Slovan udrží, lebo aj jemu, aj Kašiovi, aj Kankaovi končí po tejto sezóne zmluva. No ja som si odfotil to. A už teraz treba riešiť to, aby sa im predložila zmluva ešte minimálne o ďalší rok. Slovan pozitív uverejnil na svojej stránke. Sledoval som to aj ja. Naschvál som si to odfotil, že hráčov, ktorý končí zmluva. No otázka je, že jak to bude s novými majiteľmi, či zostane starý, nový, ako ho udržia. Lebo máme tu Abena, u neho bol tuším aj záujem z Ferencvárosu, ale možno len taký platonický, neviem, 27 rokov. Demarco. No Demarco. Ja ho mám rád, ale ide dole. Ide výrazne dole. Pokiaľ by za ňo ešte niekto nejaké peniaze dal, kľudne by som ho predal. 29 rokov. No. Green 24. Za mňa preč. Neviem. Určite nás čaká zaujímavá zima. Nebudeme sa nudiť cez zimu, alebo budeme sledovať, ako pracujú funkcionári. No, tak to som vedel. Budeme to sledovať. Máme tu Holmana 29 rokov. Tiež náladový hráč, ale v čase, keď mu vyšla karta, výborný, ale tých zápasov bol jeden, potom dva zlé. Čakvecadze, no 23 rokov, to asi... Toho neudržíme. Aj keď podľa mňa máme šancu, lebo nemá čísla. Akože dobre sa na neho pozerá. Čísla by mohol mať, až keď ho podpíšeme. Lebo keď teraz ešte spraví čísla, tak ho neudržíme. Toho neudržíme. To je nepochopiteľné, že tak šikovný futbalista ešte nedal za Slovan gól. No, Džaba Kankava. No toho musíme... Ten tu musí zomrieť. S nami. Lebo to je... Tomu by som... Vidíš. Toto sú tí hráči. Kankava a Kašia. Roky 36. 34. Dobre hovorím? No.
svoj futbalový život sa im kráti, netreba ich zapracovať na tom trhu prestupovom. Celé Gruzínsko ich miluje. Keď si dáte futbalovú stránku Slovan komentáre, toľko Gruzíncov, čo tam teraz píše, srdiečka, sú veľmi populárni doma, že by mohli pracovať pre Slovan v tom regióne a tie talenty tam už... Lebo zo západu tamto je všetko pod drobnohľadom tých svetových tímov. Tam my nevieme, aké má plány Kašia. Možno s tým takto rozmýšľa už Viteze Arnhem, kde hral dlhé roky kapitána, berú ho tam od nás legendu. Pôjde do Arnhemu ten hráč. Čo tu máme? Medvedev, Rábiu, Ramírez, Ružinský, Šulo, Trnovský, Vajs. Ramíreza treba udržať. Ja mu stále ukázal zo Zrinský to, čo ukázal. A je mladý a ukazoval to aj v Dunajskej strede, čo je určite to šikovný a skvelý futbalista a skôr či neskôr verím, že sa bude presadzovať pravidelne aj strelecky a som za to, že ho treba udržať za každú cenu. No tak povedzme si pravdu, akože v Slovane stredný útočník nemá ľahký život, lebo ten servis tam zatiaľ neprichádza. Hej, má dve šance, ale nedá sa stáva, ale on musí sa dostať do zápasu aspoň do 6 pološancí. Nech sa chytí. Tam nechodia lopty na nich, alebo si nerozumejú. Neviem, pán Vajsás povedal, že to cvičia, že má ísť na prednú tyč, on ide na zástoperom na zadnú tyč, neviem, čo tam nesedí, ale proste Šaponič to isté, nedostávajú lopty. Málo. V slovenskej lige, keď bude mať dve pološance v Európe, musí premeniť. To, lebo tam tie góly potrebujeme. Ale zase na druhej strane slovenskej lige musí dostať aspoň 5-6 lop za zápas. Musí. Musí. Teraz pod Brezovou ten druhý polčas už vyzeral dosť dobre. Už tam chodili tie lopty do 16-ky z krídla. Prinesol tam oživenie Hrnčár svojimi centrami. Nakoniec jeho dvoch centrov padli aj dva góly. Aha. Rozhodujúce na 2-1, na 3-1. A čo vravíš, vrátil sa mladý Vajs, ale mladý Vajs na trávníky, ale prvýkrát sa vlastne stretli s Čakvedádzem. Nebudú to dvaja kohúti na tom trávniku. Obidvaja majú radi loptu a keď k ním pridáme Tigrana, takže hopa. V prvom rade najdôležitejšie, že Slovan s Vajsom s mladým Vajsom a Slovan bez Vajsa sú dve úplne iné mužstva. Slovan s Vajsom je hneď kreatívnejší, silnejší a o mnoho lepšie sa na neho pozerá. Takže som veľmi rád, že mladý Vlado Vajs sa vrátil a je to najlepší hráč v našej lige bez debaty. Ešte aj reprezentácii by on dosť pomohol, ale nechcem ani, aby chodil za reprezentáciu hrať. Tam sa len môže zraniť, nech sa už venuje len Slovanu. A keď tak to vravím, to môže ísť tam pri dnešných 5 striedaniach, že by si ho nehávali ako žolíka na 15 minút, ale ne, že ho tam zoderú od začiatku, to nemá žiadny význam, ale žiadny už. To považujem tiež za veľké plus k Motrikovej éry, že sem dotiahol Vlada Vajsa do Slovana. Určite na tom mali svoj podiel aj ich kamarátske vzťahy. A ešte jedna vec, Ivan Kmotrik mladší bude spojený aj so slavou storočnice Slovana, lebo tá bola veľkolepá, krásna, a určite mal na nej veľký podiel aj on. Tak o ňom je známe, že spolupracoval s Tribunou B, že tam mal dobré vzťahy. Pekne to spravili na tom nábreží. Dobre, takže Ivan, veľa zdravia, šťastia a samozrejme dúfame, že ťa na telnom poli uvidíme ako diváka. Určite budeš v nejakej lóži a že nezanevreš. A čo ty vieš? Si ešte mladý? Čo ty vieš? Vidíme určite sa, bude Slovanu minimálne fandiť a možno bude aj naspäť medzi funkcionármi. Tak posujme sa ďalej. Tak bola tu liga, 12. kolo. Keď odhľadneme od zápasu Slovan pod Brezová, bolo tam niečo zaujímavé alebo hneď sa budeme venovať Slovanu? Mňa osobne tam nezaujalo nič. No. Nič. Hral prvý s druhým, takže všetko ostatné... Všetko smerovalo k tomu. Všetko ostatné bolo o ničom. Takže začneme návštevou, lebo tento podcast je hlavne o tom, aby začali ľudia chodiť na Slovan. 3,5 tisíc. To máme podľa mňa ten základ, ktorý chodí na každý zápas. Teraz je otázka, bol predtým hokej o tretej. Veľa fanúšikov Slovana
sú nadšené, to je jasné, že si môžu ísť aj na jedno, aj na druhé, ale podľa mňa veľa je aj takých, že na obidve nejdu a v tých iných mesiacoch si skôr budú vyberať ten hokej, predsa je to v tej hale. Ale máme ten základ 3,5 tisíc, na tom treba budovať. Keď nebude hokej, možno, že by tam bolo aj 4,5. No mne osobne sa to veľmi páčilo, že bol okolo tretej hokej, skončil hokej, ľudia mohli rovno z hokeja sa presunúť na futbal, ktorý začínal, myslím, o 5:30. A čakal som, pravdu povedať, väčšiu návštevu. Hral prvý s druhým, hokej rovno, hokejový štadión vedľa, ľuďom stačilo sa presunúť. Skôr si myslím, že veľa divákov zobral zápas anglickej ligy v televízii, manchesterské derby. No to bolo tiež o tretie, to mohlo odradiť aj od hokeja, ale tak s týmto budú tieto ligy ostatné nielen naša bojovať, lebo tá Premier je fantastická, tam aj to je... Ale toto bol tiež výnimočný zápas, manchesterské derby a zrejme niektorí ľudia dali tomu prednosť. Pred Slovenom nemôžete. No k zápasu. Takže divákov 3,5 tisíc, to zlepšíme. Podľa mňa dobrý futbal konečne. Na našu ligu dobrý futbal, aj keď sa povie prvý s druhým, automaticky sa očakáva dobrý futbal, ale keď sa povie Slován s Podbrezovou, čakal som, že Podbrezová príde brániť s desiatimi ako väčšina mustiev a klobúk dole pred ňou, pred trénerom Podbrezovej, ktorý zvolil takú taktiku, že hrali otvorený futbal na Slovane, dalo sa na to pozerať. A nakoniec má tam Podbrezová v kádri aj dosť známych mien, hráčov, ktorí vedia hrať futbal. Niektorí majú aj slovanistickú minulosť, Grendel, Breznaník. Áno, preto, jak si povedal, bol to dobrý futbal a to chcem povedať, že asi vďaka Podbrezovej. Slovan by mal dávať dobrý futbal stále, ale Podbrezová došla nebojacná. Keď som videl rozohrávku podbrezovského brankára, tak ten to hral normálne, jak v tom Manchester City. Každú loptu do 2 sekúnd vedel posunúť najbližšiemu obrancovi, nevyčkával, s prehľadom to dával, všetko hra mala spád. Žiadne simulovanie nebolo, žiadne, aj keď vyrovnali, oni chceli vyhrať. Žiadne válanie tam nebolo, všetko fair play, dokonca spomenieme aj ten moment, keď Abena dostal loptou do hlavy, prvý príbehov kapitán Podbrezovej. Meno Godal nám hovorí z iného tímu niečo, tak vidím, že keď ten tím opustil, tak sa stal v neho aj dobrý človek. Najvážne, super. Zachoval sa skutočne super. Veľmi pekne. Takže dúfam, že Miety bude v pohode na štvrtok, neviem, jak to s ním vyzerá. Zatiaľ sa nevyjadrili, no. Nevyjadrili. No dobre, ja som na tom zápase bol a začalo to tak, že v 3. minúte sme mohli vyhrávať 2-0. Potom sa hra nejako zrovnala, ale podľa mňa tam nastal jeden veľký moment, čo bolo asi v 20. minúte, keď sa premenil Vládko z Čakvetadzem, ten si vymenili pozície, Vlado začal na kraji a Čakvetadze v strede. Tedy to nejako skončilo. V prvom polčase, myslím. Pre mňa je Čakvetadze hráč do stredu, je mladý, ešte vládze celý zápas a môže dostávať lopty z oboch strán. Keď sme ho presunuli naľavo, ten chlapec už nemal loptu. Dostal, zase mal Vlado. Vlado mal viac lopt, ale mne sa to ľúbilo opačne. Ale zase hovorím, zase tam boli 2 šestky, aj keď Podbrezová je druhá, my sa nemôžeme brať do druhého tímu doma. Nepoviem, že budeme hrať v Trnave. Vyhrajme v Trnave hoci ako Škaredo v 90. nafilmované 11-1-0. Ale doma musíme hrať pekný futbal, pekný. Mňa potešilo, že dostal v zápase šancu aj Hrnčár a priniesol tam oživenie. V druhom polčase 2 góly padli po jeho centroch. Aj sám mal gólovú šancu, keď mu Vládkovajs krásne prihral. Celkovo som mal z toho zápasu veľmi dobrý dojem. Aj samozrejme z toho brankára Podbrezovej, ktorý chytal skutočne skvele.
A zvlášť ma potešila aj tlačová konferencia po zápase. Tréneri hovorili k veci. A Podbrezová ukázala sa ako sympatické mužstvo a budem im držať palce, aby sme si s nimi ešte zahrali. Áno, to znamená, aby sa dostali do prvej šesky. Pán tréner hostí, ty vieš jeho meno? Skuhravý. Ako bývalý futbalista Sparty. Pán hostí aj to povedal, že sa chcú vrátiť. To znamená, že by mali, chcú byť v prvej šesky. A páčilo sa mi to, že ten pán vie, čo robí. Vie dokonca aj rozprávať. A prvýkrát dám kredit novinárom, že hostiúceho trénera si všímali, lebo väčšinou to býva úplne, až by som to povedal, neviem, nejaký výraz, proste opomíňajú trénerov hosti na tlačových konferenciách, všetko to smeruje k Vladovi a ten tam je jak navyše, pán navyše. Takže konečne aj tá tlačová konferencia trvala 25 minút, bola taká, že... Na úrovni. Lebo niektorí, mám ho spomenúť toho novinára, no, spomeň. Ale nechám. Nechám si, keď ma rozčúvať niekedy v budúcnosti, tak ja si to aj nájdem, lebo neviem, ako sa volá, zistím si aj jeho meno, lebo to bola najväčšia... Častokrát sa súkromí bavíme o tých tlačových konferenciách, rozoberáme to a niektorí tí novinári sú totálne nepripravení. Ako by si tam prišli sadnúť a nevedeli nič z histórie, nič z budúcnosti Slovana. Niekto by nevedia podľa mňa ani o futbale nič, lebo ich to minimálne nezaujíma. Proste tam dojdu napísať nejaký článok, iba fakty, 15 minúta, 16, celá, rok, týchto pre nich končí. Čo hovoríš ešte na žreb slovenského pohára? To sa nám stalo v pondelok, v nedelu sme mali Podbrezovú, pondelok nám vyžrebovali ďalšie súpera. Presne som si na to jak som to pozeral, mi to píplo na mobile, jak to vyťahli, tak keby som videl trénera Weissa, podľa mňa ten si musel plesknúť po čele, že prečo tak ďaleko. To je jasné. Mohli sme ísť do Devínskej Novej sísem za roh a ideme do Stropkova na Teslu. Ďaleko? Ale ľudia na východe sa asi tešia, že uvidia najslavnejší slovenský klub. Skôr ma zarazilo, ako k tomu pristupuje slovenský futbalový zväz, že z toho nespraví nejakú show, lebo na budúce to my tu môžeme losovať v tomto štúdiu, aj s týmito monotónnymi hlasmi. Predsa však švrtok hraje Slovan v Bazilei, dúfam, že to vysiela RTVS. Určite. Čo to nespravili cez prestávku? Ja viem, že nemuselo to trvať hodinu, môže to byť na 15 minút, to spraviť nejaké v dnešnej dobe. Mladí ľudia vedia spraviť 1000 príspevkov za deň, ale my nevieme spraviť jedno losovanie, bude to mať sledovanosť, bude to mať... Máš pravdu, všetky tie mužstvá dedinské by boli radi, keby v hlavnom vysielacom čase, keď sledujú všetci fanúškovia šport... Podľa mňa aby budú tam... aj krčmy plné nejaké, keď Slován bude hrať v tom Bazilei, cez prestávku, mohlo byť v každej dedinke napätie, neviem, dajú to... Do toho by futbalné, dá to... Tak buďme radi, že to ten futbal nedaspoň dával, ale mohli to dať v inom čase, nemuselo to byť pondelok o 14. Ja vravím, na to máme športový kanál RTVS, tam to má byť, však sú reprezentačné zápasy, sú pohárové zápasy, tam to má byť. A mohli to žrebovať o 8. večer po televíznych novinách, tak ako sa volá, kedy žrebovala Športka, keď sú ľudia pri televízii a možno by si to každý rád pozrel. Teda každý nie, ale aspoň my dvaja. A ešte ten pán z D-tribúny. No dobre, takže Podbrezová, ďakujeme. Dúfam, že sa vidíme ešte raz. Veľa šťastia. A teraz to najpodstatnejšie, čo to nás tento týždeň čaká, a to je štvrtok zápas v Bazileji, v našom obľúbenom meste, keď to bereme v pohľade nášho klubu. Pre tých, čo nevedia, Bazilej je mesto, kde Slován dosiahol najväčší úspech klubovej histórie. Nielen slovenského, aj československého fotbalu, lebo vyhral tam Európsky pohár. Pohár víťazov pohárov vo finále s Barcelonou. Sme jeden z mála tímov na svete, tady máme pozitívnu bilanciu. S Barcelonou? Barcelonou. No, jej málo. To som si ani neuvedomil. Bolo to 21. mája 69. My sme to ešte nezažili, ale... Myslím, že sa nám odtedy vyhýbajú, hej? Došli to čeknúť na Púchov, tak
iba nazreli, že to sme, a ešte zistili, že ešte musia vyzrať. Len škoda, že... Bude pekné v najbližších, verím, že za najbližších pár rokov si spolu zahráme a dáme im možnosť na odvetu. No len aby nezmizli v tej Superlíge. Lebo potom už neviem, kde my by sme sa mohli s takým... Keď zmiznú oni v Superlíge, tak potom bude možnosť, aby sa Slovan posunul do nejakej českej ligy alebo stredoeurópskej ligy. Že sa to uvoľní ten trh? Uvoľní sa ten trh, lebo pokiaľ nebude Superliga, tak si to UEFA bude držať, ale keď vznikne Superliga, tak tým pádom bude šanca pre také mužstva ako Slován, prípadne aj Spartak Trnava, aby sa posunuli vyššie a hrali medzinárodné zápasy. A to je taká môj sen, ja by som strašne rád chodil každý týždeň na futbal, doma vonku, proti mužstvám z V4. Nemusíme hrať ani žiadne iné európske súťaže. Budem mať istotu, že bude štadión každý týždeň vypredaný. A tak, tak. To je môj sen. Tak snáď sa dostaneme. K sobu Bazileju poďme. No, ako zápas veľce dôležitý. Veľmi dôležitý. Je fajn, že sa veľa fanúšikov Slovana chystá do Bazileja. Verím, že tam slovanistov bude aj počuť. A bolo by krásne, keby sa mohla zopakovať podobná noc ako v tom 69. nezabudnutelná pre hráčov, pre fanúšikov, tzv. Bazilejský večer, na ktorý by sa dlhé roky spomínalo. A ja tomu dávam šancu, lebo ja si stále myslím, že toto sú zápasy pre trénera Vladimíra Weissa. Lebo ja ako stále tvrdím, že on donesie skôr bod z Realu Madrid, ako nabije Zlaté Moravce 5-0. Tak je to možné, je to jediný tréner za celý môj život. Slovan pod Weissom bol jediný slovenský klub, ktorý dokázal postúpiť cez súpera z tých najvyspelejších futbalových krajín. Anglicko, Taliansko, Nemecko, Španielsko. Nepamätám si, že by nejaké slovenské mužstvo vyradilo súpera z týchto krajín. Jedine Slovan pod trénerom Weissom dokázal vyradiť AS Rím. Bol som v Ríme, krásny zážitok to bol byť tam takže, na tribúne. Takže karty sú rozdané, proste musíme bodovať a hlavne nemôžeme dopustiť, aby Bazilej sa stal víťaz skupiny po tomto dvojzápase, lebo potom hrozí, že tie dva zápasy nemusí postaviť to najlepšie, čo má a zoberú mu body tí zvyšní dvaja, Jerevan a Vilnius, lebo my potrebujeme, aby Bazilej porazil. Lebo nezačali sme zrovna optimálne, máme bod, čo je dosť málo. Ja som presvedčený, že nejaké body Bazileju my zoberieme. Preto vyzývam všetkých fanúšikov doma na tehelné pole na odvetu. Treba prísť v čo najväčšom množstve. Dnes som čítal, že už je vyše 11 000 lístkov predaných. To je výborné. Musí nás tam byť aspoň 15 000 slovanistov. Je to v dobrom hracom čase, o 19.45. Ja berem aj deti, aj keď bude pršať. Hoci aká zima, lístky sú kúpené. A teším sa veľmi na ten zápas. No a tak čo môžeme od nás čakať? Budeme hrať zase taký zápas ako v Budapešti a na Olympiakose? Alebo budeme... Alebo takto. Ideme si tam pre bod, alebo chceme nutne 3? Ideme si tam pre bod. Bod z Bazileja by bol veľmi cenný, veľmi ako cenný. Ako bude, ale bude stačiť? Bude určite stačiť. No a to je to, čo hovorím, že Bazilej, keď získa s nami bod, bude mať 7. Získa nebodaj dáky bod na telnom poli, bude mať 8. On už bude v podstate postupený. Nebude. S 8 bodmi. Ale nestarajme sa o Bazilej, starajme sa o Slovan. My potrebujeme niečo získať s Bazilejom a potom poraziť aj Žalgiris, aj Jerevan a bude to všetko v pohode. No, čak matematika nám ide, no tak vždycky slovenský futbal žil do poslednej chvíle s matematickými výpočtami. Tak to dneska môžeme aj nejako... Jedinú obavu mám z brankára v zápase Bazilej. To je jediná vec, ktorej mám obavu. Toto sa ešte vráťme k tomu brankárovi. Keď som si aj sledoval ten zápas Slovana s Podbrezovou a dlho bolo 1-1 a pozeral som to a povedal som si, že veď nikto z tých hráčov Podbrezovej, aj keď sú niektorí šikovní, by si nezahral Slovane, ani v 20-člennom kádri. A potom som si povedal, no, okrem brankára. Ako teraz, tomu sa venujme ešte chvíľu. Bolo finále slovenského pohára s Trnavou. Aďo spravil lapsus na úrovni Kariusa, lebo my v
finále Ligy majstrov asi hrať nebudeme. Karius v tom momente v Liverpoole skončil. Ja nechcem, aby Chovan skončil v Slovane, ale čakal som od vedenia, že zareaguje. Bolo prestupové obdobie, že zareaguje. Tu mal byť brankár, ktorý mal poslať Chovana z brány a Aďo, že vraj je dobrý chlapec, mal byť dvojka a časom sa uvidí. Lebo podľa mňa on to má v hlave a my na tribúnach, aj keď ho máme radi, nemôžeme trepnúť pri každej strele z 30 metrov, ktorá nemá parametre. Keby to boli Roberto Carlos, alebo ja neviem čo, to je... Mne príde, nie, takto, mne príde, že keď je šanca, že z nenazdajky, že niekto vystrelí z otočky zo 6 metrov, že on zareaguje, hodí sa to, že to chytil. Lebo nemá čas rozmýšľať o tej strele tú sekundu, lebo podľa mňa, jak takto vystrelí z 20 a viac metrov, tak on to vidí a dostane sa mu do hlavy, ja neviem čo, tá panika. Proste, keď takto v hlavičku je z peťky, mal čarovné zákroky, zas pozor, že tam to nemá šancu rozmýšľať, že je mrštný, že sa tam hodí. Ale ako náhle vážne letí lopta viac ako sekundu, tak ja mám paniku. Ja osobne mám paniku. Ja tiež. Tá prehra s Trnavou doma vo finále pohára bola veľmi smutná, ale snažil som sa sám pre seba si povedať, že aspoň si to niekto z vedenia všimol, že potrebujeme do brány inú jednotku a čakal som, že v lete funkcionári zapracujú na tom, že tu bude iná jednotka a keby sme tu mali inú jednotku, tak sme možno aj v lepšom európskom pohári, nielen v konferenčnej lige. Ale v tomto prípade funkcionári skutočne zaspali. Prinesli sem skvelých hráčov, prišiel sem Čakvetádze, prišiel sem Barsegian, Kucka, klobúk dole pred tými prestupmi a pred hráčmi, ktorých dotiahli do Slovana, ale túto brankárskú otázku nevyriešili. To je veľká škoda. Snáď ju vyriešia aspoň na jeseň, po jeseni teda. No budú musieť, akože budú musieť, aj keď je teraz, teraz ani neviem, čo si mám o tom celom mysleť, že aká bude tá blízka budúcnosť, lebo je také napätie. Pán Kmotlík to verejne vyhlasuje, že to chce predať. No uvidíme, či tu príde. Sú šumy, Moravia Steel, ktorý vlastnia Čínske železárny. No ale, ja neviem, koľko môže byť na tom pravdy. Ale ide o to, že príde nový majiteľ, keď príde, on bude mať možno úplne inú víziu. Vôbec neviem, čo mám od toho očakávať, hej? Začneme. Tak Dúbravku nám sem asi neprivezie, žiadny majiteľ nový, no ale... No tak ja dúfam, že takto. Že majú peniaze, to je jasné. A je otázka, koľko budú chcieť míňať. To je to. Ale zatiaľ máme týchto majiteľov a... No lebo... Teraz je najdôležitejšia vec to, ako dopadne štvrtkový večer v Bazileji. Áno, týmto môžeme uzavrieť. Takže, ako všetci sme, som sa zamotal, lebo ešte som chcel doplniť, ale aj to som zamotal. Dobre, takže sa s vami lúčime v tomto 0. dieli nášho nového podcastu. Dúfam, že začneme ho už aj propagovať, keď budeme sami so sebou spokojní, zatiaľ to je v takej lightovej verzii. Takže keď to už niekde aj uvidíte na YouTube, skúste si dať odber a o týždeň sme tu znova, lebo my sme... Slovan Bratislava. Hej! Dobre.